Čo bolo v škole? Nič, iba bude písomka z prvovky. Tak ťa vyskúšam. Po skúšaní. Ty jeden malý, chod do prírody a uč sa. Ale mami. Čur a chod do prírody. No tak fajn. Ale však tu je nuda, sú tu iba stromy a stromy a stromy a ďalšie stromy. Čo sa tu také dá robiť? Iba kúkať na tie stromy? Alebo sa vycikať? Bar u slona? No tak tam idem. Dobrý deň. Ahoj prcek, čo tu chceš? Prišiel som na nejaké občerstvenie. Čo ja viem, na nejaké hamburgere. My hamburgere nemáme. Čo si myslíš, že si v sne alebo čo? Tak prepáčte, nevedel som. Máte hranolky? Čerstvé alebo nečerstvé? Vy ste ale drzý krčmár. Chcem tie hranolky a hotovo. Nič ti nedám a vypadni. Toto je fakt akože krčma. Inak fakt je tu pekne. Čo som hovoril, že sa tu nedá nič robiť. Ja som tvoj strážca Benny. Čo, ty si nejaký boh, alebo čo? Nie, ja som strážca domu. Aha, dobre. No tak papa. Papa. Divný boh. Ale čo už? Pozrieme sa, v jakom som meste. Počka, čo? V Brne? Čo? Dobre, je, že je tu metro. A nemusím ísť peško domov. Dobrý deň. Dobrý deň. Kam to bude? Do Bratislavy. OK. Už sme tu, môžeš vystupovať. Ďakujem za zväzenie. Nemáš zač. Riadič, nie sú otvorené brány. Ich otvorím. Znova tá krčma u slona, idem tam. A dosť, už chod do tej bomby. Mami, som doma.